Ja som Katarína Labátová, obyčajná žena, ktorá svoj život previedla v poli, na roli. Kto vás naučil voziť traktor? Švagor s ľukom mi ukázal, bola som mladá, tak mladému človeku veľa nenačím. Teraz by to bolo ťažšie sa učiť. Keď som sa vydala, tak som prišla do rodine isto poľnohospodárstva. Môj muž nebol poľnohospodár. A potom sa mi narodil chlapec, jedno druho. Medzičasom už manžel ochorel a ja som chcela východisko voľačo robiť, že by som nebola stále s ním, lebo to je veľmi ťažko stále s chorým človekom byť, aby som ako ventíl mala, aby som sa vypla voľakde.